Teziano uvádza 40. výročie druhého Vatikánskeho koncilu. Radosť alebo smútok? Boli sme obdarovaní úžasným mužom. Ako starec sa stal pápežom, ktorý si dal meno Ján 23. Jeho myšlienka zvolať druhý Vatikánsky koncil ho napadla čista jasná hneď v prvých týždňoch po jeho zvolení 23. januára 1959 pri rozhovore s vtedajším kardinálom, štátnym sekretárom Dominikom Tardinim o súčasnom duchovnom položení dnešného ľudstva. Svätý Otec videl v tejto myšlienke vnuknutie prozreteľnosti. Zaujímavé info. Čo je koncil? Koncil je stretnutie reprezentatívneho zastúpenia biskupov katolíckej cirkvi, na ktorom sa preberajú dogmatické otázky alebo otázky spojené s aktuálnym pôsobením cirkvi a jej prácou, teda ohlasovaním Pána Ježiša. Prvým koncilom v dejinách bolo stretnutie Pavla Starzu s Petrom, Jánom a Jakubom, na ktorom sa preberalo pôsobenie Pavla medzi pohanmi. Nevieme si ani náhodou predstaviť, že by sme boli v chráme a liturgiu by sme počúvali v jazyku, ktorému vôbec nerozumieme. Zvykli sme si na to, že keď má byť nejaký priestor označený ako bohoslužobný, vpredu musí byť umiestnený obetný stôl. Tu sú možno také lacné ukážky toho, čo koncil urobil, pretože si môžeme položiť otázku. Je toto všetko, čo koncil plánoval? Nie, pretože vnútorná hodnota koncilu siaha oveľa ďalej a dnes po 40 rokoch sa môžeme pozrieť, čo sa s týmto odkazom deje a čo pre nás vlastne znamená. Ján 23. nielenže prijal nápad zvolať koncil, ale rozhodol sa, že ho aj zrealizuje. Nabral odvahu urobiť to. Nič netušiacich kardinálov zvolal do Lateránskej bazíliky s tým, že im chce oznámiť niečo veľmi dôležité. Jeho oznámenie, že ako pápež je rozhodnutý zvolať koncil, na čo mal právo, sa stretlo s nesmiernym počudovaním. Keď sa ho vraj istý kardinál v súkromnom rozhovore neskôr opýtal, na čo koncil, pristúpil k oknu, otvoril ho a povedal: treba tu vyvetrať, nechať zaviať čerstvému vánku, zaviať Duchu Svätému. A to je skutočná podstata a poslanie koncilu, ktorým sme boli obdarovaní. Povzbudiť bratov a sestry, nechať zaviať Ducha Svätého, prebudiť horlivosť za Pána v cirkvi. Týmto koncilom začína v dejinách sveta a cirkvi úplne nové obdobie. Je to konanie ducha, jeho silný závan, obnova, po akej sa prahalo celé storočia. Doceniť to môže pravda, že len človek, ktorý naozaj žije živý vzťah s Pánom Ježišom. Zaujímavé info. Koncil prešiel v dejinách istým vývojom. Na svojej ceste prekonal boj s konciliárnou teóriou, podľa ktorej kardináli môžu koncilom pápeža zaviazať k dodržiavaniu záverov ich rokovania. Opak je však praxou. Rokovania koncilu musí potvrdiť pápež, pokiaľ tak neurobí, nie sú platné. Zvolením nového pápeža po koncile môže tento nový pápež rovnako odmietnúť výsledky rokovaní koncilu. Gaudium et Spes. Pastorálna konštitúcia o cirkvi v súčasnom svete. Biskup Pavol, sluha sluhov Božích, spolu s otcami koncilu na večnú pamäť. Úvod, bod 1 a 2. Radosti a nádeje, žalosti a úzkosti ľudí dnešnej doby, najmä chudobných a všetkých, čo trpia, sú zároveň radosťami a nádejami, žalosťami a úzkostiami Kristových učeníkov.
a niet nič naozaj ľudského, čo by nenašlo ozvenu v ich srdci. Veď ich spoločenstvo utvárajú ľudia združení v Kristovi, ktorých vedie Duch Svätý na ich púti do Otcovho kráľovstva a ktorí prijali posolstvo spásy, aby ho zvestovali všetkým. Preto sa ono cíti úzko spätým s ľudským pokolením a jeho dejinami. Bod 2. A tak sa druhý Vatikánsky koncil, keď už hlbšie preskúmal tajomstvo cirkvi, neotáľa teraz obrátiť nielen na synov a dcery cirkvi, na všetkých ľudí vôbec. Všetkým chce vyložiť, ako si predstavuje prítomnosť a pôsobenie cirkvi v súčasnom svete. Svet, ktorý má na zreteli, je teda svet ľudí, čiže celá ľudská rodina, so všetkými skutočnosťami, uprostred ktorých žije. Svet, javisko ľudských dejín, poznačený úsilím človeka, jeho porážkami a víťazstvami. Svet, o ktorom kresťania veria, že ho utvorila a udržuje láska stvoriteľa. Svet, čo síce upadol do otroctva hriechu, ale ktorý ukrižovaný a vzkriesený Kristus, zlomiac moc zlého ducha, oslobodil, aby pretvoril podľa úmyslov Božích a dosiahol svoje završenie. Druhou stranou mince bol moderný svet, kultúrna destabilizácia, ekonomický chaos, cirkev, ktorá potrebovala počuť, čo v tomto čase a v tejto situácii konať, k čomu nás nabáda Pán svojím slovom a svojím duchom. Ďalšou potrebou koncilu bolo reagovať na rôzne svetové kultúry posolstvom, ktoré by bolo aktuálne, priateľné a im vlastné. Bol to čas o mnohých veciach hovoriť otvorene a slobodne, doriešiť sporné otázky. To je to, čo zazníva z dokumentov, že cirkev je pre obyčajných ľudí, lebo Ježiš prišiel kvôli obyčajným a najnižšie postaveným. Je to opak systému, keď človek zbiera papier z absolvovaných náboženských úkonov. Touto vetou možno nadviazať na výrok pána biskupa Ratkovského, že veriaci nie je súčiastkou posvetnej prevádzky. Z zákulisia koncilových rokovaní presiakali na povrch veľmi zaujímavé informácie o tom, ako vôbec samotné rokovania prebiehajú. Je to práve druhý Vatikánsky koncil, ktorý ukončil existenciu inkvizície. Pričinil sa o to mladúčký kňaz, ktorý sprevádzal svojho biskupa, a na koncilovom rokovaní veľmi odvážne vystúpil s preslovom, kde žiadal zrušenie inkvizície. Tento mladý kňaz, ktorý pochádzal z Nemecka, sa neskôr stal biskupom a kardinálom a dnes je pápežom Benediktom XVI. Jozef Ratzinger. Ďalšou osobnosťou, bez ktorej si nevieme predstaviť rokovania koncilu, je kardinál Sinens. Pri koncipovaní učenia o Duchu Svetom bol návrh, ktorý sa niesol v duchu tradičnej teológie, na jeho podnet stiahnutý z rokovania a on sám pripravil svoj vlastný materiál. Treba podotknúť, že kardinál Sinens patril k zakladajúcim osobnostiam charizmatickej obnovy v katolíckej cirkvi na celom svete. Koncil priniesol ďalšiu novinku, keď na podnet pápeža Jána 23. boli na rokovania koncilu pozvaní aj zástupcovia protestantských cirkví ako pozorovatelia. Rovnako koncil priniesol nové učenie o ekumenizme. Už len týchto pár náznakov ukazuje, aký radosný a moderný obnovný program pre cirkev Duch Svätý priniesol. V ďalšej časti sa pozrieme na reakcie na koncil.